4. júla sa na strelnici pod Veterným mlynom zišli vyznávači športovej strelby. Tohtoročnú súťaž o veľkú cenu mesta Holíč opäť pripravili členovia športovo-streleckého klubu Beta 77. Oficiálne otvorenie sa konalo aj za účasti primátora a jeho zástupkyne, ktorí spolu s organizátormi popriali súťažiacim najmä presnú mušku a čo najlepšie výsledky. Súperiť o putovný pohár primátora mesta prišlo 50 reprezentantov športových organizácií a klubov z Holíča a okolitého regiónu. Svoje kvality predviedlo aj 12 domácich strelcov. Najúspešnejšou bola Barbora Helešicová, ktorá v disciplíne ľubovoľná malokalibrovka 60 v kategórii žien vybojovala prvenstvo. Ďalšie dve miesta obsadili Vyštučanky Barbora Zápražná a Margita Prokejinová. V zlúčenej kategórii kadetiek a dorasteniek vyhrala s najlepším výsledkom dňa kadetka Viktória Jahvodková z Vyštuku. Ako druhá sa umiestnila domáca dorastenka Monika Havelková, na treťom mieste skončila Nela Ester Nojšlová, za ktorú prevzala cenu vnúčka trénera z Vyštuku Vaneska Zápražná. V súťaži mužov si cenu za prvé miesto odniesol Holíčan Tomáš Vymyslický, reprezentujúci ŠSK Skalica. Ďalšie dve priečky obsadili Juraj Garaj z Vyštuku a otec víťazného strelca Pavol Vymyslický. V zlúčenej kategórii kadetov a dorastencov vyhral Matej Liga z Vyštuku. Na druhom mieste skončil Tomáš Sádecký z Považskej Bystrice. Ako tretí sa umiestnil domáci strelec Jaroslav Helešic mladší. Putovný pohár primátora mesta získala ako najúspešnejšia ženská pretekárka Viktória Jahvodková z Vyštuku. Rovnakú trofej si odnesol aj najúspešnejší mužský strelec Tomáš Vymyslický.